Dobrý deň! V tomto videu chcem vám ukázať, ako sa starať o svoje predĺžené vlasy. Ja mám vlasy umyté zo včera. I takto oni vyzerajú dnes. Keď máte predĺžené vlasy kanekalónom, treba si uvedomovať, že áno, vyzerá to ako predĺžené vlasy. Áno, vyzerá to, ako keby máte svoje dlhé, husté vlasy, ale stále je to syntetický materiál, nie sú to vlasy a nevyzerajú ako vlasy. Ale ako môžeme sa postarať o ne, aby vyzerali čo najprirodzenejšie? Tento šampón používam vždy, keď umývam si vlasy. Umývať si ich môžete v akejkoľvek polohe, príjemnej pre vás. Ja to robím po stojačke alebo po sediačke, môžete to robiť aj s hlavou dole. Je to absolútne nepodstatné. Dôležité, aby ste si umýli pekne vlasy a vyplachli ich dobre vodou. Toto mám kúpené v Lidli. To je obyčajný kondicionér na vlasy, obyčajná maska na vlasy. A používam to tak, že keď mám vlasy mokré, tak od krku dole ja dám na nich tento balzám a nechám si ich tak pôsobiť nejakú minútku. Potom veľmi často ja nechávam si vlasy vyschnúť do rána a ráno, keď sa zobudím, potrebujem ich v prvom rade rozčesať. Používam obyčajný púchov. Ako vidíte po kefe, už vyzerajú dosť podobne vlasom. Česať si predĺžené vlasy treba počas celého dňa niekoľkokrát. Čo teraz? Ako si vlasy vyrovnám? Môžem použiť dve metódy. Buď žehlička na vlasy, alebo fén. Mám obyčajnú klasickú žehličku. A túto mám nastavenie teploty. Potrebujem takých 150, max 160 stupňov. Ako si vyrovnávať vlasy nesprávne? Že vezmeme žehličku a budeme takto rovno po vlasoch žehliť. To nie je správne. Lepšie nápad je, keď my budeme vlasy zo spodu rozčesávať a hore mať žehličku. Ešte pred použitím akékoľvek tepelnej opravy zvyknem použiť tento Heat Protection Spray na celé vlasy. A hlavne intenzívne to treba nastriekať na konce. A pokračujeme. Snažte sa držať žehličku trošku takto. Okrem žehličky som hovorila, že môžeme použiť aj fén. Ako to budem robiť? Zobrala som z domu taký obyčajný fén, s ktorým suším si vlasy. Si taktiež budem súšiť z hora dole. Najlepšie cez kefu. Keď si potrebujem vyrovnať ešte aj vrchné vlasy, aby oni pekne zapadali do tých predĺžených,
môžem zase použiť žehličku a už si môžem nastaviť aj vyššiu teplotu. Dajme takých 200 stupňov. Teraz, keď máme žehličku už viacej horúcu, nesmieme zachytiť aj kanakalónové vlasy. Čiže iba hornú vrstvu vlasov, tie čo sú vaše, nad copikmi, môžeme si vyžehliť. Priznám sa, že toto ja vôbec málo kedy robím, pretože moje vlasy sú rovné. Jeden lifehack pre vás. Čo mám v tejto fľaštičke je aviváž, obyčajná aviváž, s ktorou spravím si niekedy procedúru na končeky vlasov. Dám si trošku tej aviváže na ruku a namastím si len končeky, iba posledných nejakých 10 cm. Nechám si to pôsobiť 1-2 minútky a potom si to oplachnem vodou. Všimla som si, že končeky potom vyzerajú oveľa lepšie. Také rovnejšie sú potom. Čo sa týka kondicionéru na vlasy, prosím, používajte ho iba na konce vlasov, od krku dole. Nepoužívajte ho, prosím, na hlavu, na pokožku hlavy a hlavne na začiatky copikov. Pretože vlasky sú tam zapletené a budú sa horšie rozpletať. To je všetko. Pozrite, ja mám svoje vlasy predĺžené už vyše mesiaca. Za ten mesiac mi trošku odrasli korienky. Vyzerá to už nie tak blízko ku hlave, ako to bolo. Ale celkom vlasy vyzerajú úplne super.